Máte adresy? Viete, sa tak doplnú? Ja mám Asi nie. Budete ma počuť, že? Áno. Vítajte, milí Dolančania. Som veľmi rada, že sme sa takto netradične mohli dnes stretnúť na advente v Pálkovičovom dome. Nie, že by sme chceli niekomu robiť konkurenciu, to vôbec nie, ale máme takúto možnosť, lebo nejako to nevyšlo usporiadateľom, ktorí to robia vždy na mlyne. A Stanka prišla s takou myšlienkou, že či by sme to nespravili ako obec poslanci a vieme si predstaviť krajšie miesto ako toto, veď to dýcha históriou a je toto najkrajšie, čo môže v tom advente byť, keď si pripomenieme v takomto krásnom prostredí všetko to, čo by sme očakávali. Tak mi dovolte srdečne vás privítať na tomto podujatí. Môžete sa tešiť na mladé talenty, speváčky, ktoré nám krásne začali túto akciu, ale perličkou na vianočnom stromčeku bude dnes udeľovanie cien. Je to také netradičné, ale poprosila som poslancov, aby sme si uctili tých, ktorí si to, povedala som to, že uctili, ako uctili pamiatku, ale aby sme vzdali ho tým, ktorí dlhé roky sa snažia urobiť tento život v dedine krajším. Takže o 15:30, možno 15:45 bude udeľovanie cien. Možno, že viete, komu tieto ceny budú udelené. Ja vám želám krásny umelecký zážitok a držím palce všetkým účinkujúcim. Samozrejme je tu pre vás pripravené aj vínko, čaj a nejaké dobroty, ktoré sme pre vás láskou pripravili a ktoré doniesli aj ocenení chlebičky od Itky a rodiny Vadovičovej zasa nejaké napečené dobroty, takže sa ponúknite a na začiatok dám ešte slovo Itke s pár slovami k adventu. Advent je svätých tajov doba. Advent je doba čakania, keď odchádza a
a mizne zloba. Advent je doba pokánia.
matička, chtiac, aby spal. Bola to pieseň sladučka, Pán načúval. Ježiško milý, dieťatko, spí, sladko spí. Príde na teba zakrátko rád ťažkých dní. Sveta
Žijeme v dobe, kedy je dôležité si uvedomiť hodnotu občianskej angažovanosti, individuálnych úspechov, ktoré vytvárajú pozitívny rozdiel vo všetkých oblastiach života. Tak náročne som to povedala, ale má to krásnu myšlienku. Preto je potrebné vyjadriť vďaku a uznanie pre tých, ktorí nás inšpirujú k lepšiemu. Či už k lepšiemu zajtrajšku, alebo k lepšej budúcnosti pre naše deti, to už nechám na vás. Práve preto som navrhla oceniť, myslím si, že zaslúžene, pani Itku Konopovú, ktorú poprosím, pri príležitosti životného jubilea, ktoré sa v tomto roku dožila. A chcela by som jej udeliť cenu obce Dolany za dlhoročnú prácu pre komunitu a cenu starostky obce za dlhoročnú obetavú prácu pre samosprávu. Iduška aktívne si pracovala v orgánoch miestnej samosprávy a v miestnych spoločenských organizáciách. Podielala si sa a podielaš sa na zachovávaní a zveľaďovaní kultúrneho a historického dedičstva našej obce, za organizáciu a za sprevádzanie hovoreným slovom nespočetného množstva podujatí, či už v kultúrno-spoločenskej oblasti alebo tej duchovnej. Za spoluprácu pri tvorbe Doľanských novín, ktorej si veľmi často prispievateľkou. A to od ich zrodu. A v neposlednom rade za nezištnú pomoc každému, kto ťa o ňu požiadal. Ďakujem ti veľmi pekne za všetkých. Svojou usilovnosťou, obetavosťou si odovzdávala a naďalej stále odovzdávaš posolstvo lásky ľuďom. K práci, k životu, k histórii, ku kultúre. Za všetko ti v mene svojom, v mene predstaviteľov obce súčasných, ale aj minulých a v mene všetkých obyvateľov a farníkov vyslovujem obrovské ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Takže, Iduška, odovzdávame ti cenu obce za dlhoročnú obetavú prácu pre komunitu. A cenu starostky obce za dlhoročnú obetavú prácu pre samosprávu. A cena starostky obce obsahuje aj taký pomyselný kľúč. Nie, pardon, cena obce. Pomyselný kľúč od našej veže mestskej. Takže keď budeš mať chuť si tam zaspomínať na históriu, kedykoľvek je ti k dispozícii. Sú ti tie 4 steny, ale je to podľa mňa veľká česť, keď niekto takéto niečo môže dostať od obce. Takže nech sa páči, no asi páni poslanci, mal ti to odovzdávať muž, ale príjmi to od nás. Oni sú pri varenom vínku, takže nech sa páči. A chcela by som ešte oceniť dvoch takých laureátov, ktorí sme mali. Áno, a potom by som ťa poprosila, prosím vás, pomôžte, lebo toto má ťažké. Áno?
Ďakujem. Sme hrdí na to, že naša obec má talentovaných mladých jednotlivcov, ktorí excelujú v športových odvetviach. Ceny, ktoré chcem teraz udeliť, nie sú len ocenením individuálnych úspechov, ale aj vyjadrením vďaky za predstavovanie našej obce s hrdosťou a odhodlaním na športových poliach. Tak najskôr dáme prednosť dáme. A to je Vivien Vadovičová. Možno neuveríte, ale táto mladá dáma má už za sebou získanie mnohých titulov. Je majsterka Slovenska, víťazka otvorených majstrovstiev v Rakúsku, v brazílskom jiu-jitsu. Výborne. A štvornásobná majsterka Slovenska v jude. A získala mnoho ďalších ocenení v medzinárodných turnajoch. Nie je to bežné, že takýto mladý človek dostane toľko ocenení a podľa môjho názoru je veľmi dôležité podporovať takéto mladé talenty. A pretože reprezentujú nás, my máme nádherné talenty, spevácké, hudobné. To je úžasné, ja som si uvedomila, že koľko talentov sa môže zmestiť do jednej takéto malej obce. A vidíte, nie sú to len také duchovné, ale sú to aj športové výkony. Takže Vivien, my ti gratulujeme a odovzdávame ti cenu obce. Nech sa páči, malá pozor na prsty. A tam máš aj pamätný list. Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa ti darí, držíme palce. No aby toho v jednej rodine nebolo málo, tak musíme oceniť aj Štefana Vadoviča, najmladšieho, ktorý tu nie je, takže táto šarmantná mamina príde prevziať cenu, pretože ako toto, čo som čítala, že čo tento mladý človek už získal titulov, je vicemajster sveta, niekoľkonásobný majster Európy, viacnásobný majster Slovenska, v brazilskom jiu-jitsu a grapplingu. Tak. Pomohla mi mamina, pretože to je, naozaj sú to ťažké slova pre mňa, nie je to pre mňa bežné. Takže Štefanovi gratulujeme. Odozdám. Nemohol sa bohužiaľ zúčastniť, lebo škola má toho teraz momentálne veľa, má nejaké skúškové obdobie a tak. Takže musel zostať pre nej. No tak som bola poverená, aby som ho zastúpila. On nie je šikovný len v športe, ale aj v učení. Možno keď sa mu všetko bude dariť, tak bude pán doktor. Takže držala by som ale naozaj gratulujeme a je nám cťou, že môžeme oceniť mladého muža. Takže mamina, prevezmi aj túto ružičku, odovzdávame mu pozdrav a držíme mu palce vo všetkých krokoch. Teraz by som dala priestor ešte Itke, ktorá by vám povedala pár slov. Potom si dáme ešte nejaké hudobné pásmo a potom sa musíte vrhnúť na tie naše pochutinky, ktoré sme vám pripravili. No, ja mám asi prvýkrát v živote v trému, ale snažím sa ju prekonať v srdci. Mám pre vás pripravené jedno velikánske srdce, na vrchu ktorého je Pán Boh. Pod tým Pánom Bohom sa nachádzajú dve rodiny. Moja rodina, ktorá je teda príbuzný, už to prekonávam, a jedna veľká rodina, ktorí sú nielen vy, občania, ale aj veriaci. Nielen tí, ktorí ste tu, ale ktorí už nás opustili a od ktorých som vždy ja osobne cítila naozaj podporu. Na pár výnimiek, ktoré som povedala, keď som končila ako zástupkyňa starostu a poslankyňa, že kto robí aj chyby, tak sa aj z tohto miesta ospravedlňujem
každému, komu som nejakú blížila alebo robila chybu, ale najviac teraz idem z toho veľkom srdiečku ďakovania k našim ex-starostom Ladislavovi Šmitovi, od ktorého som tiež veľa pochytila a prajem mu, aby v tej ťažkej chorobe ostal v duchu taký Dušan, akého sme ho poznali. Zároveň ďakujem aj ex-starostovi Jozefovi Mrškovičovi, od ktorého som tiež pochytila aj plusy, aj mínusy. Jemu ďakujem. Ale teraz sa otáčam k tomuto stvoreniu, že skrátka to vyslovím úplne, jak to cítim. Nedúfala som, keď boli viacerí kandidáti na starostov, že nevedela som naozaj, kto vyhrá. Ale keď si teraz hovorím, že odráznúť od toho, že bolo viacero kandidátov, ja môžem povedať teraz, že magistra Katarína Guldanová z Božej milosti a oprávnene tie voľby vyhrala. A za ten rok, čo bol v novembri, ja žasnem, keď som si čítala finálny výtlačok, ktorý za chvíľku budete mať v rukách, do Lanských novín, čo táto krásna žena, nielen vizážou, ale vnútrom, za podpory svojich poslancov, ktorých tam má stále opory, či to je Stanka, alebo noví poslanci, ja som milo prekvapená. Takže Katarínka, dovol mi poďakovať za tvoju, poviem, že krásnu myšlienku. Neviem, či je zaslúžená, to môže posúdiť len Boh a vy všetci ostatní a ty. Ale myslím si, že aspoň toho trošku som sa snažila urobiť. A skrátka ešte, aj keď tú 7 mám už na krku, budem sa snažiť aspoň v tej oblasti kultúry a práva, keď bude potrebovať pani starostka a poslanci obecného zastupiteľstva, členovia komisie, pomôcť. On pýtala mňa do Lančania, mám vás rada všetkých do jedného. Keď ma vy máte radi, o to viacej sa teším. A keď sa nájdú takí, ktorí ma nemajú radi, ja ich mám rada aj tak. Ďakujem za všetko. Ďakujem, Itka, za krásne slova. Myslím si, že ja ešte si nezaslúžim žiadne ďakovanie. Áno, snažím sa robiť všetko tak, ako by som si predstavovala. A práve preto som tú cenu považovala za veľmi nevyhnutné ju udeliť teraz, lebo nie je čas, nevieme, koľko tu budeme. Lebo až za tými dverami toho obecného úradu som zistila, aká to je náročná práca. A naozaj viem, koľko si ty toho spravila pre obec. Takže ďakujeme veľmi pekne ešte raz. To ďakovanie patrí teraz vám, nie mne. Ako si povedala, ja som pozerala teraz nedávno jeden taký film, alebo myslím si, že skôr rádio, lebo na filmy teraz nemám čas, ale že prajem vám, bol tam príhovor, že povedzte príhovor, bola to nejaká rozprávka asi. A že ja nie som tu hodná hovoriť príhovory, ale že môžem popriať všetkým pekné sviatky, ktorí ma mali aj v tom dobrom, aj v tom zlom radi. Myslím si, že pokiaľ ste to pochopili, že aj keď sa človeku nedarí, tak ho mám rada. Aj keď sa mu darí, tak ho mám rovnako rada. Takže ja vám rovnako prajem krásne sviatky. Aj tým, ktorí ma môžete, aj tým, ktorí ma nemusíte. Takže... Môžete ísť na vínko, takže aby ste sa tu premleli všetci, že aby sa išli pozrieť. Občerstvím, my budeme medzi tým zlievať, keď chcete sa pripojíte, takže tak, jak to bolo zvykom. A môžeme mať aj vasičku. Chcela som ešte, aby ste sa mi neporozchádzali, ale chcem poďakovať speváčkám, Stanke Oravcovej, organizátorom, Rudkovi Zajíčkovi, jeho celej rodine, pánovi Mičkovi,
Mičkovi, najbližšiemu susedovi, každému pánovi Marianimu, poslancom, za všetko, na čom sa podielali a prajem vám príjemnú zábavu. A už nebudem rečniť. Yeah.
Áno, no. 2 roky, či koľko spolu aj bývajú. Čo tu teda postáva teda obojci? Ale určite malinký zaspínkal. Pán manžel, no pozvaný. Ja budem rád, keď sa zapojím. A bude tam ešte budem na čas. Na tom je aspoň trocha. Budeme všetci prevoltaní, takže to presne nestúpa na metu. Po tretie, aby ste narodili. Ale keď máte program, to chápem. Vystúpenia je to hovorím, je to slobodný nadiaľ. Keď sa rozhodne, ide hrať, tam ľudia. Počúvaj, a ty vieš, kto robil? Máte vy návodili aj? Čo je toto? Sekret to musíš ísť asi ven. My ideme už aj. On sa ide trávne. Áno. No, že sa jej dotýka, akože, lebo on si zvykne období nejaké, to sa musí veľa robiť, či to nedáva, je to ešte, vieš, veľa by že ale treba teraz je to zvek, lebo tam, keď bolo zírovame a keď sme to uslovili, tak tam vidí celé vyšší. Áno, ale zvek, tam bolo nás, že dojezd aj do veku, ale aj to bude treba to na to zastupňovať. Vieš, oni formali s tým, tak museli zastaviť, aby bola to celá. Ale inak, predstavili festivály. Veď vám však vykonú? Áno, nikto je okrečný, jožno rizikové a mravý nebo nikto iný. Ja som tu bola prvý raz. Aj by znovu stála, aby necela všetku ľudí mele. Dobre? Tam je zomrel. Myslíš? Druhý raz.
Konkurent. Hovorí, to ja mu zabnú, venčinu tu máte. Ale prečo všetko dá?
hovorí, dobre, čo môžeme dať.
Počúvajte pieseň o pokoji, pieseň o pokoji, pieseň Ježiško sa dotkol našich bied, Ježiško sa dotkol našich bied, Ježiško sa dotkol našich bied.
Doriansky svedoklo máte vynikajúce referencie a No ináč musím povedať, že nech si Dolančania vážia, že majú taký zvuk. Ja bývam v dedine, ktorá je 4 razy väčšia jak Dolany. A tam není ani organista, nie to ešte zvuk. Keďže tam nemáme 80-ročnú kostolnicu, ktorá tam bola čo zaspievať, tak je to hrúza. Aj keď tu boli zošenky, ešte keď sa môžem pýtať, išla jedna kaniha už. Není náda na všetky. Tak sa môže. Ďakujeme. To nás teší, ďakujeme. No môže to Anieli hrať? Anieli nám zeslali, zrazenou idú, že sa Kristus narodil, Božú hodinu. Počkaj mi začne, no, da predekaj ma. Ona to má ako orchestrálku.